stretli sme sa preto, lebo cítime potrebu stretávať sa a tá potreba je aj správna. Stretávať sa treba a sektor sa vždy stretával, keď bolo aj v obdobie kľudu a teraz všetci tak trochu cítime, že je v tej našej spoločnosti trochu obdobie pnutia a preto si myslím, že bolo dôležité sa stretnúť. A zdá sa mi, že to bolo očakávanie a aby som teda dal odpovedať na tú druhú otázku, po skončení tej konferencie aj sa mi zdá, že tie očakávania boli naplnené. Dokonca si myslím, že sme prijali jedno veľmi gramotné vyhlásenie včera v takejto spoločenskej situácii a mám veľmi dobrý pocit aj z tých bodov, ktoré sme prijali v dnešnom takom záverečnom rezume z tých pracovných skupín, preto lebo tie veľmi definujú to, čomu by sme sa mali najbližšom čase venovať, keď budeme hovoriť o rozvoji prostredia pre mimovládne neziskové organizácie. Myslím si, že z tohto je cítiť veľmi silný mandát pre tie veci, o ktorých viacerí sme uvažovali, ale teraz ich máme potvrdené aj akýmsi príkazom alebo nejakou podporou toho celého sektora, o ktorom my sa bavíme.